prvý marcový víkend sa o veľký úspech pre naše mesto postarali mladšie žiačky mestského hádzanárskeho klubu. Potom, čo si na jeseň v súťaži vybojovali výborné druhé miesto, vybojovali si aj účasť v Československo-Poľskej lige, ktorú organizuje Českomoravský zväz. No a v tej šikovné Martinčanky nenašli konkurenciu. Prvý turnaj sa hral v Čechách v Havižove, potom sa hral v Partizánskom a tretí turnaj sa hral teraz v Ruda Slaska v Poľsku. Na všetkých týchto turnajoch sme porazili vlastne všetkých superov. Tým si vlastne bojovali 3 zlaté medaile, čo pokladám za taký malý medzinárodný úspech. No určite najťažšie bolo v Poľsku, lebo mali sme Česko a Slovensko sme mali za sebou a Česko už potom bolo to najťažšie, lebo všetci už boli rozohraní, videli ako hráme, tak to bolo to najťažšie. Všetky tie týmy boli veľmi dobré, boli z vlastne dvoch ďalších krajín a boli tie zápasy veľmi vyrovnané. Ale ako sme si pomáhali, tak sme ich vlastne vyhrali spoločne. A v čom sú tie vaše najsilnejšie stránky? Tak naše najsilnejšie stránky sú asi to, tá obrana. Vlastne keď obraňujeme, tak vlastne nepúšťame ani tie hráčky a potom ak aj prejdú, tak naše veľmi dobré brankárky to chytia. Ja som počula aj také, že pri vás tie súperky doslova až plakali, keď sa nemohli cez tú vašu obranu predrať. No áno, je to pravda, plakali, lebo sa snažili nás dostať znova, aby sme nemali prvé miesto znova, ale my sme sa aj tak snažili a bojovali sme o tom. Dievčatá podávali veľmi dobré výkony, prebehu vždy vyhodnotovaní jednotlivých turnajov. Vždy sme boli vyhodnotení medzi All Stars. Bola tam Maďar Jošiová, Maneta Francová a najväčší úspech dosiahla Nikol Bančej, ktorá bola celkové vyhodnotená za všetkých toho turnaja ako najlepšia hračka. Čo to pre teba osobne znamená, takýto úspech? Mňa to znamená, že proste sme sa dosť dobre dostali, ako že sme dobre hrali aj všetko. Podľa mňa to je veľmi veľký úspech. Treba v tejto chvíli pochváliť aj trénera, že to naozaj s vami robí dobre, že to je v podstate aj jeho úspech? Áno, je to jeho úspech, lebo sa snažil takto dostať. Učí nás nové veci. Určite úžasný trenér, vie podporiť, aj keď niekedy kričí, keď robíme zle, ale je úžasný. Tak ja samozrejme veľmi rád pracujem s deťmi, veľmi dobre mi pomáha moja dcera Monika. A vlastne sme vytvorili taký veľmi dobrý kolektív a samozrejme je to pre zadúčenie aj pre mňa, že niečo som tie deti naučil. Hoci by si teraz dievčatá spolu s trénerom, vedúcou družstva a ostatnými mohli vychutnávať chvíle slávy a trošku zaspať na vavrínoch, oni sa naopak okamžite pustili do práce. Po turnaji si síce pripili detským šampanským, dali niečo sladké na povzbudenie, no okamžite začali zbrojiť na jarnu, teda odvetnú časť súťaže. Hneď prvom turnaji máme najťažšieho supera Partizánske, tak pevne verím, že nejako uspejeme v ňom. A samozrejme chceme sa umiestniť v tabuľke, určite chceme stať na bedni.